Dnes sme boli svedkami rozporov alebo riešenia rozporov vo výpovedi pána Andruškova. Ako ste to vnímali vy? No je to odstranenie rozporov, ktoré vyplývajú z odstupu času, ktorý samozrejme uplynul od spáchania skutku a prvej výpovede svedka a potom je treba uviesť, že vypovedal viackrát v priebehu prípravného konania, tak ku vražde Jána Kuciaka a jeho snúbenice, ako aj k prípravám vražd prokurátorov a advokáta doktora Lipšica. Potom sme tu mali samozrejme ešte predtým dve hlavné pojednávania, to znamená, že tam tie rozpory strany procesné vidia. Je určite odlišný pohľad prokurátorov na náš teda pohľad na to, že kde vidíme významný rozpor vo výpovediach a samozrejme takisto procesné strany, to znamená obhajoba vidia tie rozpory iným spôsobom. V zásade v podstate to zhrnul svedok hneď na začiatku dvomi vetami, že uplynulo 8 rokov a nemôže si všetko presne pamätať a potom už odpovedal na mnohé otázky, ktoré tam boli. Vyhnem sa hodnoteniu jednak vzhľadom na to, že ešte nie sme v štádiu ukončenia hlavného pojednávania a navyše v odstraňovaní rozporov sa bude pokračovať aj zajtra, keďže rozpory budú odstranené a zvyšní traja obhajcovia. Ako hodnotíte to konanie pána Paru, že sa naozaj chytá každej fotografie a každého slovička? No, tak je to súčasť obhajobnej stratégie a jednoducho si plní svoju povinnosť ako obhajca. Má to nejaký význam v rámci ich obhajobných tvrdení. Samozrejme, sa s tým budeme vysporiadavať ako prokurátori záverečné reči, takže je to štandardný procesný postup.